prináša rozprávky z farmy. Zavrite oči a poďte s nami za Betkou. Ako Betka hľadala čučoriedky. Kde bolo, tam bolo. Uprostred voňavých lúk a zelených polí stála jedna farma. Nebola ani malá, ani veľká. A každé ráno voňala inak. Raz ako čerstvé seno, inokedy ako voňavé jahody, či letný dážď. A keď slnko zasvietilo na jej červenú strechu, vyzerala, ako by sa usmievala. Aj na dvore bolo veselo a živo. Sliepky pobehovali kadetade a z drevenej maštale vykúkala kravička Luizička, ktorá si spokojne vychutnávala čerstvú trávu. Vedľa nej hopkal zajaček Hugo, vždy pripravený skryť sa pod najbližšiu kapustu. Za ohradou sa pásli kozy, na streche sípky si veselo pospevovala lastovička a kohút Ervín mal svoje čestné miesto na plote, odkiaľ každé ráno kikiríkal tak hlasno, že aj slnko sa zľaklo a rýchlo vyskočilo nad les. Na hladine vody v drevenom korítku sa zrkadlila obloha a za stodolou odpočíval starý zelený traktor, voňajúci po nafte a železe. Občas vrčal a poskočil, ako keby mal radosť, že môže pomáhať. O kúsok ďalej bol záhom so šalátom, s reďkovkami, hráškom a malými čučoriedkami, ktoré ešte driemali. Keď od lesa zavial vietor, priniesol vôňu čerstvo pokosených lúk, poľných kvetov, ale aj zrelých jablk. A práve tu, medzi všetkým tým šuchotaným, bučaným, vrčaním a pípaním, bývala Betka. Malé dievčatko s 2 vrkočmi, ktoré jej pri behu nadskakovali ako ušká zajačika Huga. Jej nožtek bol posiatý peami a nad ním svietil pár veľkých zelených očí. Najradšej si obliekala ružovú sukničku, ktorá bola vždy trochu odblatá. A tričko, nech sa snažila akokoľvek, takmer denne prezrádzalo, čo jedla na obed. Najväčšiu zábavu si užívala v žltých gumákoch, v ktorých nebojácne skákala do kaluží. Ráno vstávala, len čo Ervím zaspieval: Kikiriki, hore sa! Betka zívla, ponaťahovala si rúčky ako vetvičky jablone a hneď bežala k dverám. Mala pocit, že dnešné ráno vonia ako nedeľný koláč. Včielky už usilovne pracovali v nedalekom sade a slnko krásne hrialo. Na dvore čakala kravička Luizička, spokojná a pomalá, s očami veľkými ako lesné jazierka. Dobré ráno, Betka, zabučala lenivo. Betka ju poladila po čele a pošepla jej: Dobré ráno aj tebe, Luizička. Vyhrievaš si líčka? Potom pozdravila kozu Belku, ktorá stála na širokom pni a tvárila sa, že spieva, hoci v skutočnosti mečala. A pozdravila aj sliepočku Zlatku, ktorá ako každý deň trpezlivo hľadala zobákom zrnká, čo deň predtým stratila. Mami, som hladná a mám veľkú chuť na čučoriedkový koláč, zvolala Betka a vbehla do kuchyne. Mamička si v zástere zaprášenej od múky a s vlasmi zapletenými do vrkoča pospevovala pesničku o slnku tancujúcom v dozrievajúcej pšenici a miesila cesto na domáci chlieb. Čučoriedkový koláč? Usmiela sa. A kde vezmeme čučoriedky, Betulka? Betka sa zamyslela a potom vyrkla. Na preca z chladničky? Mama sa zasmiela. Vieš, dievčatko moje, čučoriedky nerastú v chladničkách. Chceš vedieť, odkiaľ sú naozaj? Betka zavrtela hlavou a zreničky v jej veľkých zelených očiach sa od napätia rozšírili. Poď, ukážem ti niečo krásne, povedala mama a vzala dcérku za ruku. Kráčali spolu dvorom okolo maštele až k záhonu za stodolou. Rástli tam jahody, hrášok a aj čučoriedkové kríčky. Čučoriedky na nich však boli ešte zelené, drobné, tvrdé, nejedlé. Tu sa rodí náš koláč, ukázala mamička na najbližší krík a jemne sa ho dotkla. Ale veď tu nič nie je, povedala sklamané Betka a nadula obe líca, aby dala najavo svoju mrzutosť. Je tu všetko, odvetila mamička. Len to ešte chce čas. A aj slniečko, vodu a tvoju trpezlivosť. Všetko dobré potrebuje čas a starostlivosť.
Betka si čupla vedľa kríčka a sústredene ho skúmala. Cítila, ako sa vietor pohráva s jej sukničkou a v trávičke zahliedla aj zajačika Huga, ako sa pod listami ukrýva pred slnkom. Dokonca sa jej zazdalo, že na ňu žmurkol. Keď sa vrátili domov, bolo už takmer poludne. Kuchyňou sa niesla vôňa byliniek a cesnaku. Ocko stál pri peci a pripravoval placky. Tak čo, čučoriedky už dozrievajú? Usmial sa a žmurkol na Betku. Ešte nie, odpovedala mu dôležito. Musíme im dať čas. A vodu. A lásku. Ocko sa zasmiel a podal jej lyžicu s voňavou hráškovou kašou. Tak začneme týmto, ty malá mudrlandka. Tento hrášok rástol vonku pod jabonou. A vďaka tebe, pretože si mi ho pomáhala polievať, si môžeme dať výborný obed. Betka sa usmiela. Dobrú chuť, hrášok. Odvtedy sa Betka každý deň hrala pri čučoriedkových kríčkoch. Niekedy čučoriedkam zaspievala, inokedy ich poliala, alebo len tížko sedela, pozorovala a čakala. A keď jedného rána našla prvú zrelú čučoriedku, nezjedla ju. Priniesla ju mamke a povedala: Nech sa páči, už je hotová. A ponaučenie? Na všetko dobré si musíme chvíľku počkať. Rovnako ako na čučoriedky, ktoré potrebujú čas, vodu a lásku.